V tomto tutoriáli si ukážeme kombo, ktoré by malo vyzerať asi takto. Na začiatok je treba vedieť urobiť takú jednoduchú otočku. Toto. Takže pomaličky to teraz ukážem. Krok, otočiť, pozeráme a dole. Je dôležité, aby noha nezaletela dozadu. Nejak takto. A vtedy sa nám nepodarí z toho urobiť Arab. Čiže takto. A dole. Hej, potom prichádza na radu už Arab. Arab bez otočky môže vyzerať napríklad takto. Je pri ňom dôležité najprv sa dobre švihnúť dole, do spodku, potom do zadnou nohou vyletieť čím vyššie. Nohu treba čím vyššie dať dole a nohu hore. A po tretie, zo spodnej nohy treba vyskočiť. Hej? Čiže? No a potom spolu, otočka a potom Arab. Pomalenie treba otočku, dole, Arab. No a v rýchlosti teda takto. Trošku nevyšlo. Arabe možno urobiť aj z takejto otočky. Vtedy sa to dá previesť pomalšie, ale tá otočka je, myslím, o čosi trošku ťažšia. Robí sa to asi takto. Podobne ako predtým, len ideme dole, ruku na zem, súčasne nohu do vzduchu. Takto, otočiť, Arab. V rýchlosti. Pre tých, ktorým ten Arab nejde, môžem ukázať takú pomôcku, ako sa ho naučiť postupne. Najprv treba vyskúšať niečo takéto. Hej, pomaličky to teraz vysvetlím. Dozadu našpulovať, dopredu, nohu hore, jednu, druhú. Všetko plynulo musí ísť. Hej, čiže je to taký z bušu prevzatý trik. Potom ho treba urobiť trošku kvalitnejšie. Nohy vyššie treba dať. Hej? Keď sa nám už darí, nohy dávať dostatočne vysoko, čo by malo byť trošku nejak takto. Tak môžeme vyskúšať začať dávať dole hlavu, ohýňať sa v boku. Čiže už trošku ako Arab. Hlavu dole. A to už je v podstate skoro ako Arab. No a potom, keď sa do toho dá tá otočka, už to ide jednoducho.